Ahojte všetci, sme v novom videi. Dnes budeme stavať našu dedinu. A bude to naša druhá časť. Môžeme asi aj začať. Mám nejakú novú vec uhážem. V prvej časti sme si neenčantovali brnenie, a teraz už nechápem, že prečo na jednu vec si vieš iba raz to enchantovať a dať na to asi tak 3 enchanty. A ostr späť nezbytočne 3 účinnosť 5 na jednej sekere. Na jedno. Počkať. No, teraz som sa rozhodla, že toto tu trochu revolujú, neviem ako sa hovorí, vynovíme. Proste tak dáme sa iba takú cestičku a tam budú potom pekne domy. Tak napríklad takto. Takto bude tá cesta asi pokračovať nejak. Je to chatenka, ale jedna. Tak. Tak a teraz to bude dobre. Jak takto. To si to predstavovalo? Tá, nie. No. Počkaj, prasa. Počkaj, zajícik. Zabijem ho na jeden hit. Čo to dobre? Upieku sa mesko. To je dobre. To je celkom dobre. Že sa ti hneď vypečie mesko. To som aj nevedel, že sa to takto môže urobiť. Tak v tomto prípade kavičky. Alebo nie kavičky. Nie kavičky, hovorím. No, ale... Chcem si je počkať. Sliepka. Haló. Bum. Už máme opečené. Tak, už je dosť no. Už je z vás dosť veľa. Teraz som. Ty oranžové nechám. Asi tých si vychýmať viac. O, ja som zabil cez jeden. To nevyzná. Tak. Povedzme, že je to dobré. Tak stačí. Dobre. Uložíme to. Tak najprv pôjdeme stavať. Tak. Poďme robiť cestu. Povedzme, že tá cesta pôjde. Povedzme odtiaľto. Takto. Sem pôjde tak. Takto. Toto pôjdeme ďalej. A dedinčania sa aspoň budú tešiť, že budú mať nejaký domov. Tak. Pekne to urobíme. Je tento koniec. Tu je koniec. Tak.
už je skoro cesta hotová. A už je hotová úplne. Most to normálne vyzerá. Tak. Potom to vymení. Ešte jediná je tak není fest hotová, ale niečo budeme potrebovať. Čo je dosť dôležité pre jedného človeka. Osvetlenie. No neviem kam ho dať. Teraz najhlavnejšia vec z týchto vecí, čo mám v inventáru, tak to sú asi dvere, drevo, no a zatiaľ schody také dôležité nejsú, že ich tam vedlo. Teraz sa môžeme dať fakle. Hotovo. No, teraz. Čudné, že táto fakla mi v rukách nesvetlí. Že nesvietí. Lebo je to fakla, nie? Aj ja mám v živote by mala fakla svietiť, nie? Aj keď je v tvojej ruke. Tak. No jedno, necháme to tak. Minecraft je Minecraft. Minecraft nikdy nemal logiku moc, ale dobre. Tak. Čo dom by sme mohli takto? Čo? Nie. Neviem, kde by som mohol začať. Víte? Aj toto je tak hlavné. Ja vám ukážem, ako tie domy si predstavujem. Žiadnej tam nejde blok, žiadny. Hej, dobro. Iba mi to buglo. Teraz potrebujem schody, to je fantázia. Viete čo? Až vám sú tieto blbosti. Tak, hotovo. A pri normálnych Minecraftových domoch potrebujeme jasné kamene. A plot by som ešte potreboval, lebo ja to chcem pekne urobiť, aby každý jeden čas sa cítil doma. No, bude takto jeden schod. To vyjde. Len jedinčom hore. Tak. Aby som chcela letieť. Povedzme takto nejak. Toto nám môže nebať na nás. Teraz. Sem dáme fakle. To nepotrebujeme. A tu bude akože vchod do domu. Tu sú dvere. Tak. Hotovo. Budem robiť zatiaľ takéto základy domu. Tak to bude vyzerať každý. Tak. Tak. Aj. Dobre to bolo. Neviem na čo to robím, ale dobre. Tak. Tu bude ten plot.
budu takhle. Furt to položím tam. Přitom jsem ani tam nedával prstom. Ještě by tam mohlo něco být. Kde je to? Nie. Toto. Aby sa dedičania vedeli lepšie zachrániť. Síce prečím, neviem, ale je to takto krajšie, si myslím. Až sem by som vestil jeden domček. Nejaký sem. Hop. Tak. Opa, to som sa nechcela dať. Hovorím, že nechcela som to dať, len som ma nevedela vybrať. No, zatiaľ týchto domov máme základy. Ale ešte chýba aj druhá strana. Poďme ju urobiť. Nechcem to presne, tak počkať to 3, 2, ale nevedím. Skúsime to takisto. Sice... jedno. No. Toto bude hotové, takže to s tými školmi... What? Dobre. Dobre. Nad blbosťou som rozmýšľala. No jedno. Tak. Hotovo. Ty, jaké pekné. Wow. A to mi popak. Nie, že bagla hra, ale proste iba tak sa podarilo. No. Ďalej. Tu raz, dva, vynecháme, dobre. Tak. Hop. What? Bro. Tak to chcem. No. Toto je asi hotové. Ešte posledný domček tu urobíme. Bude to pekné. Už sa mi to páči, keď to ešte nie je nič. No. Poďme ďalej. Urobíš náš posledný domček.
to? To čo je? Jak mi laglo. What? To znamená, že už nepotrebujeme. Tak. Faklo. A hotovo. Dobre, a toto video bolo asi toľko. Keby sa vám páčilo, tak dajte like a odber. Jasne, že? A keď budú komenty, alebo nevždy sa mi podarí, tak dajte aj do komentov, že ešte chcete tretiu časť, lebo ani nemusíte písať, lebo bude. No keby sa vám to páčilo, tak dajte like, odber, tak ahojte.